Volám sa Matias Kuzma a hrám hokej v 8. ročníku za HK Spišská Nová Ves. Hokej je tímový šport a chlapci z tímu sú ako moja druhá rodina. Vašu finančnú podporu by sme využili ako tím, aby sme spoločne napredovali a vycestovali by sme na turnaj alebo dva. Hokej nás baví, ďakujeme.